Ahojte. Čaute. No, takže my sme sa rozhodli vám urobiť vlog. Ísť do Thajska kvôli vám. No, to sme. Však aby sme im mohli urobiť vlog. Tak išli by sme aj bez toho, ale teda rozhodli sme sa to spojiť. A teda... Máte šťastie, spojíme to všetko dohromady. Aj váš vlog, aj naše Thajsko. Vybavíme to jednou cestou. A bude to zaujímavé. Teraz už sme vybavení, normálne na letisku. Odbavení. Vo Viedni. Čakáme. Nič nám nenašli, takže nás pustili dnu. A ideme smer Dubaj, pozrieme veľké habiby a Odtiaľ ideme do Krabi. odtiaľ už normálne Thajsko. A ďalej uvidíte. Takže sa vám hlasím. Tešte sa. Rebelovať, ne? Teším sa. Dobre, ideme. No, ukáž, čo máš ty. Víno a Pepsi. Víno a Pepsi, mohol si dať takú kombináciu, lebo sa inšpiroval u mňa a on si dal, že Pepsi. On má hovädzie s fosilami a s fazulkami. Tu je taký šalátik, to mám aj ja. A ja mám, že kuracie s čedarom, špenátom a nejakou mačkou a zemiakmi. A pozráš toto vyzerá dosť dobre, nejaký karamel. Je to kukiska, tu máme rovnaké. Žemlička, toto, a ešte tu je, že krekry a normálne, že takýto čedár. Paráda. Fajne. No a ľudkovia, toto je, že fest dobré, keď budete z Emirates a budete tam mať toto, tak sa máte na čo tešiť. V tom je nejaké brownies a je to taká karamelová pena s karamelom, takže mega sladké a ešte takto čokoška. Ako sa ti páči let? On taký umrčaný. Malý. No akože málo priestoru som. Umrčaný strašne. Celý čas. Umrčený však. Normálne, keď má človek 2 metre a je v strede lietadla. No, akože mali sme zle sedadla. Pozor, by nebol umrčený. Normálne na letisku máme metro. A my hľadáme lunch. A my hľadáme na budúcu lounge a neviem, či sa Ideme z dostaneme gate B a my sme sa vybrali na gate A metro. Takže sa musíme vrátiť späť potom volať. Palmičky musia byť. No a inak táto fľaša si už na seba zarobila, keďže takto si stále napúšťam. Sice musím to potom vždy pred kontrolou vypiť, ale nevadí, aspoň dodržujem pitný režim. Ale je to bomba, lebo všade na letiskách máte proste takto, že drinking water, safe water a nemusíte kupovať. Aj tak koľkokrát to fakt, že potom som zahodila, alebo musela vypiť na silu, tak to mi to aspoň nevadí. Čo si? Unavený. Pýtam sa ho, Krabi. nejdeš tam pozrieť, či už vyhlasili nás? No, normálne ti autobusom ideme na lietadlo. Asi pol hodinu. Z Vrakune do Dubravky. No. Masaké. To letisko je také veľké, že to vidíte. Mega veľké. Pojebali nás. Strašne nás pojebali. Dali sme ísť. Úplne máme Emirates. A ideme volakým Fly Dubai. Čo si jebe? Pomohli s Renarom. Boha. Nerozumiem, prečo ideme takýmto a nie takým. Nejdem vám to ani natáčať. Mražená žemlička. Ohratá v mikrovlnke. To vyzerá jak... Čo byš... Mamina to robí takéto... Počkaj, nájdem maminu uraziť. Takéto sú kupoval na týto... Knedle. Vlastne. Keď je
naparená. Tam si na to maslo. No jediná výhoda tohto letu, že máme trojku celú rezervu. Že nikto s nimi nechce leteť. Sice unavený, ale konečne sme tu. Želazko, zakývaj. On teraz potrebuje robiť videá. Taxikár nám odíde. Ideme sa ubytovať. Dobre, poďme si dať maličku room tour. Nech sa páči. Toto je naša izbietka. Takáto je kúpeľňa. Toto si môžeme tak zatvoriť. Proste takáto suita. Takáto posteľ naložená, pozeraj. S výhľadom sem, to si ukážeme zajtra. Dobre? Dobre, môže byť. Môže byť. Dobre som vybrala. Hezký. Ježiš, tento zvuk milujem. No a pekná izbietka. Čo si? Dobre, nie? Bol to boj sa sem dostať, ale... Ježiš, takéto. Ale cesta domov bude horšia. Veľké zrkadlo. Treba sa vyrelaxovať, treba sa tu užiť a cesta domov, čo už. Tak. Čiže ideme tu, do tohto? Food menu, pozri sa, však jasné. Tu bude dobrý pataj? Bude musieť byť. OK. No, máme prvé jedlo, pataj za koktel, 60 batov. A už som ho ochutnala, je fakt dobrý. No mazaké. Ukázať im to. No dobre, idem aj ja. Poď aj ty. Naše prvé jedlo na krabi. Jak točíš? Rilsko. Dobré ránko, láska. Dobré ránko, Duraja. Ideme sa najesť. A pre Až povičko. motorku do kokotela. Požičame motorku a ideme bádať. Ideme bádať. Si kúpiť SIM kartu a ja. A ideme pozrieť, kde majú najlepšie batérie ešte. Lukáš si ide vypýtať, tam nám takto budú robiť vajíčka, buď omeletu alebo scrambled egg, praženicu. On hovorí, tam nikto nevstal, že to si môžeme urobiť sami. Že preboha, určite nie. No a takto tu máme raňaječky. No lásko, No dobrú chuťku, máme Dobrú prvé chuťku. raňaječky. Lukáš si urobil takéto, že... no má anglické som si spravil. Som zajtra. Ja mám takto Pecka. praženičku, omeletku a zelenicu. No, krása. Prvé nejaký v Thajsku. Pani nám spravil normálne omeletu. Čo si povieš, čo ti tam dá? No raketa. Fajn. Poďme. Poďme sa na raňajku a poďme do sveta. A toto bude naše fitko, teda je. Len dneska nejdeme, dneska sme si povedali, že Treba si odpočinúť. treba si odpočinúť, ešte mám svalovicu na zadku, lebo som raz cvičila pred dovolenkou. Malo by byť otvorené. OK, nikto tu není. Tento bordel si mohli odpustiť, ale nevadí. Podičke, tak to aj stačí, ne? A nemôžeme si zapnúť? Aha, není tu vôbec. Aj, tak budeme mať lepšie spaľovanie. A máš tu však toto, air condition. Toto nepoužívate, Zlato, tvoj obľúbený stroj. Čo? Vážne? Nevadí, ja si dám každé ránko takto. Ja to opravím, čo Dobre, niečo sa tu dá. Ja si dám aj tak gumu, činky a toto je moje. Tu asi nikto není, no. On už opravuje, mňa porazí. Je to padnuté? Čo sa s ním chce? Keď chceš cvičiť, si musíš najprv opraviť, no. Ale to potom nevypadne. Dobre roztrapka na to lánko, kľúde. Tak niekde kúpime. Poslal do lánko.
Čo, 250? Táto je pekná. Rozmýšľam, že či tam treba takú peknú, aby zahala oči, víš. Všade. Ježiš, toto nevadí. Čím škaričia, tým lepšia. Áno, ja mám také voľné, že... Máme túto čiernu, ale nie je zlá. A mne sa páčila táto, ale tá je slabá do kopcov a tu sú kopce, takže sme vybrali túto. Lepšie mať podľa mňa škaredú motorku, ktorá nepúta pozornosť, nikto ju nechce. Ale tu si ja v som Slovák, Thajsku. že... Dobre, no ale také... Tu sme im nechali pás Aj sem a ona chodia ho Slováci. hodila na zem. Aj sem chodia Slováci proste, že môžu si zobrať bola to. Nemôže, ale proste ja som radšej tak, že staršiu, A hlavne, aby staršiu. ty si bol Aj ok. keď dohoderem, to tak Dobre, neboli. daj prilby Ale Ola, koľko zebere ti pás? a hodí ho na zem. Nehodila ho, no a založila ho, dala si ho pod nohy. Nechala ho tam na pultíku, odišli sme odtiaľ a pás na pulte. No vyskúšaj si, ktorú chceš. Toto je malá. To bude malá. A tá sa mi viacej hodí. Tak ja mám mať túto. Stiahni mi to ešte, nech mi to nelieta. Však som myslel, že teda A iba nechceš to mať až trošku. tak stiahnuté. Tak nie moc. No tak nakoniec vymieňame tú čiernu. Lukas sa išiel previesť na druhej, modrej, lebo tá čierna nejako pišťala. Tá je dobrá? Ja už som živý domov, ja už som mal aj pataj, aj to som mal, aj plán som videl. Vybavený? Či sme nič nevideli. Strelo mi 280,98, za kartu mi strelo 19 presne. No, dnes tu máme obľúbené chicken cashew nut, ale uvidíme, aký bude, lebo vyzerá to ledo. A pochvál sa ty, čo máš? No ja mám pataj. Nečakané. Bude to také u mňa, že jednoduché, ale tak vždycky to je iné. Takže uvidíme. No. Surovo. A s Nám takýmto najlepšie robila Big Mama. Big Pamätáš? Mama, no na samoj. No a takto sme s výhľadom krásnym. No, chodí to dobré. Hej? A keď je to blede? Mhm. No dobre. No dobre, poďme jesť. Tu len doplním, že je fakt super mať motorku hneď od prvého dňa. Oveľa viacej vám to všetko uľahčí, uvidíte toho oveľa viacej, môžete si naplánovať rôzne výletiky, prebadať celý ostrov, proste územie, máte to za pár šušňov a hlavne netreba sa báť, aj keď sa jazdí na druhej strane, nie je to také nebezpečné, ako sa môže zdať. Objavil Lukáš po ceste takýto miestny trh, potrebuje on banány. Bože, a ja milujem tieto všetky. Ježiš, čo to je? Mňam. Kyslé jablčka. Ježiš, tieto kešu orechy budem brať domov. Toto je najviac. Mňam. Najväčšia búrka vyzerá, že ide byť. A my sme sa vybrali teraz, že pláž pozrieť a poď sa. Uvidíme. Keď tak sa niekam pôjdeme skryť. Tak, Nepočúval som. my sa pôjdeme keď tak niekam skryť. Ja už sa tak teším na tú My sa masáž. schováme na masáž. No, presne. Podaj by začalo pršať. No. Nie, no. Ďalší môj tip je určite chodiť na masáže každý večer, tie unavené nohy to potrebujú a naozaj to využívajte, lebo u nás také lacné masáže nie sú a hlavne také dobré. Takže ja sa teším, že takto môžem aj prispievať do toho ich nejakého rozpočtu a podporiť tak tam tých miestnych Thajcov. Vybliskané toto je jak v Miami.
večeru. Čakám na Lukáša. Na mňa? Áno. A ideme asi tam, kde včera, lebo tam bolo fakt, že dobré a chceme od neho odchutnať ešte ďalšie. To bude náš taký Big Papa, lebo my sme na... Keď mi prihrie viacej pataj? Prečo? Vyskúšaj si ďalšie. A no tak ty hej, no. Ale ty si hovoril, že ochutnáš od neho ešte niečo iné? Ty už ja od teba. Tak, že ideš si dať znovu pataj, hej? Každopádne mali sme na Koh Samui svoju Big Mamu, kde to bolo nie Lamai Beach, to druhé. No a tam sme k nej chodili strašne radi, lebo ona dobre varila a proste všetko, čo urobila, tak vychutila úplne super. A máme dojem, že toto bude náš taký Big Mama, Big Papa, Big Tata. Takže tak, papa. No takže sme tam, kde včera. A Lukáš si nedal pataj. Náhodička, nedal som si pataj. No to nie je náhodička, ale tak nepísané pravidlo sme si dali, že nebudeš mať dvakrát za deň pataj. Dvakrát nezhrešíš. Takže on po mne a dal si, ja mám takéto, že beef nejaké a ty si dal kuracie a trošku, akože to vyzerá tak chudobno, ale... Je veľa ríže, málo oného, takže aby sme sa dojedli s rýžou, ale okoštujeme a potom budeme hejtovať. O, palivé. Dobre spravil táto? Dobre. Dobre? Dobre, ideme aj okoštovať. Palivé. Hej. Ono tam bolo, že To spicy. je také iné chili. Hej. To není také, ako my doma jeme. No dobre. A inak dobre. Idem okoštovať, ja či zhorím. Ale budeme tu asi verní tomu. V Thajsku sa stmieva docela skoro, už o 18:30. To znamená, že ten kvázi nočný život začína skôr, kedy ulice sú rušnejšie, všetko je také vysvetielkované a tak je fajn, že za ten deň si stihnete užiť obe strany toho Thajska. A väčšinou o polnoci sme už boli na rezorte a išli sme spať. No, počúvajte, našli sme po dlhom hľadaní túto roll zmrzlinu, lebo je jediná asi. Nikto nám nevedel ani odporúčiť proste, že kde to robia, lebo všade robia, no však povedz ty. Palacinky. Všetci, čo robili túto zmrzlinu pred pár rokmi, všetci prešli na palacinky. Oni majú ten istý stánoček, taký ten povozný, či jak sa to volá, a tam majú presne toto tu. Ono to mrazí. Potom to má mrazák, potom na to má iba latkuty a tomu mrazí. A oni tam majú teraz veľkú bombu a vyhrievajú to a proste všetci, čo robili takéto zmrzliny, Tak robia buď šejky iba jahodové, alebo roty palacinky, že? Toto je to jedno na krabi, sme sa pýtali doma viacerých a jedno je to na krabi. Akože dáme vám update, ak by to bolo viac, ale pozrite sa, preto tu je aj Šora, aj za nami. No, takže tak. My sme to úplne milovali, my sme to neviem, či na Phukete si tak išli, alebo na Koh Samui, asi aj, to je úplne bomba. Dnes máme druhý deň a my už takto pekne na raňajočkách. Koľko je hodín? Tu máme ešte starý čas, plus 6, 8:39. Takto tuto sme dneska. A ja som sa rozhodla, že dnes nechcem raňajkovať, lebo proste ja nie som zvyknutá. Takže musím tu mať svoju výbavičku a teda najskôr voda, vitamíny, dala som si C-čko, naše šumivé a našu čakankovú. Tej tu mám ale strašne málo, včera som mala normálnu kávu, dneska si dávam moju čakankovú, ktorú si vychutnám. Už tu mám takto nabalené, čo som si včera vzala, tripy, že kam by sme chceli ísť, nech si trošku spíšem, ujasním, zorientujem, akože mám vypísané presne také, ktoré sú len tu, sú vždy také proste balíčky, takže proste, ktoré presne z toho chceme. A ideme niečo popracovať, aby som dala info do týmu a tak ďalej a potom máme voľný deň, ktorý si bude zase uši. Poraňajkujeme a pôjdeme cvičiť. No a ja neviem cvičiť s plným bruchom, tak preto som to takto vymyslela a uvidíme ďalšie dni. Dobre, máš raňajočky? Ty si zase také tie anglické urobil, že? Anglické, ale skúšam nové veci. Aha, dobre.
Ja som samozrejme mala nejaký itinerár vypísaný, veci, ktoré chceme navštíviť a pozrieť. Každopádne nemala som úplne prehľad o tom, ako ďaleko to od nás je a akými možnosťami sa tam vieme dostať, tak som si to potrebovala nejako ujasniť. No a kým sme na raňajčkách, ja mám takto naše masky pod očí, aby som nemala obuch, lebo síce som spala akože cez 7 hodín, ale to mne je trošku málo a iná posteľ, tak sa to odrazilo a spal sa mi veľmi dobre, úplne som zaspala jak nič. No lásko. No, čo Včera dneska? sme boli tu a to je kúsok. Potiaľ tu sme sa boli odviesť. Takže dnes, keďže zajtra pôjdeme sem loďkami, tak sem sa dá dostať motorkou, pôjdeme sem pozrieť tieto pláže. Tam sa pokúpeme a odtiaľ sa prevezeme Krabi tam. do Krabi. Prebehneme si Krabi, tam si kúpime kabelku, čo chceme. Ja si kúpim Tebe kabelku. Áno, chce? doklady a na telefón a tam sa najeme v Lade. Tam si najeme v Lade, tam sa najeme, prebehneme to mesto, pozrieme si... Pozrieme, že kde budú tie night markets, piatok, sobota. No, lebo tam pôjdeme potom až večer, takže na Za tmy, tak aby sme vedeli. Že teraz si pozrieme Krabi normálne cez deň a potom po ceste späť uvidíme, čo ešte vysieme. Dobre, lásko, super. Kde si sa náš plán? Dobre. Dneska ty, zajtra ja. Ideme cvičiť. Poďme. Dobre. Lásko, karty sú rozdané, ktorý proteín si prosíš. Máme tu 2 nutri a tu na tieto také vodičkové bez tie clear. Tu je watermelon, orange mango, strawberry kiwi a peach tea. Ja by som si dal ten watermelon. OK, ten je inak dobrý. Ideme to spraviť teda. Chcela som vám to pridať, ak to zarábame do vlogu, ale sme to natáčali na Lukášov takto, takže nevadí. Ale fakt je dobrý, že? Už je skoro vypitý. Tento melón je mega. Watermelon. Takže fakt, z toho to má nanuky. Tu kalipso spravené, Áno, čo to áno. je? Kalipo. Kalipo. Fakt dobré. To musí byť raketa. Taká malinovečka. To je mega tento. A je to vlastne srbatková bielkovina, ale je to také nemliečné. Proste, no však vidíte. Áno. Tankovali, že 160 batov, čo je koľko? 4 eurá? 5? A máme plnú nádrž a Lukáš hovorí, že už nebudeme tankovať. Akože ja neviem, podľa mňa hej. To fakt? Podľa mňa hej. No dáme keď tak vedieť, ale že za 4 eurá máš natankovanú plnú, hej? My keď sme boli prvýkrát v Thajsku, tak sme si požičali motorku, tuším len na nejaké posledné dni. A až teraz to vieme porovnať, o čo všetko sme prišli, že ako naozaj vám uľahčuje život tým, že nie ste na nič odkazaní, keby sa tam máme dopravovať v kuse nejakým tuktukom alebo niečom, tak sa nedoplatíme. Aj keď to tam je všetko lacné, ale tie tuktuky sú predražené. No a aj cez to, že sme mali motorku, ktorá je úplne top a ja sa tam veľmi rada takto vyvážam, tak sme každý deň mali nachodené na 10 000 krokov, takže nemusíte sa báť, ten pohyb tam budete mať zaručene. Našli sme nejakého fleka, kde sa dá aspoň parkovať a ísť k moru pozrieť, lebo väčšinou sú tu nejaké súkromné alebo rezorty a tak. Zháňali ubytko. Ježišmarja. Ja mám doma býva. Tak one, Doma býva. v Amerike. Amerika. Čože? Hezky. Akože toto je úplne, že povinný odev, takéto košielky, lebo by som mala spálené ramena a nič iné. A akože možno 150 ne, ale nejdem to riskovať. Ideme pozrieť. Pekne. Viete, aký spotik sme si našli? Úplne, že nádherné. Nikto tu není. More a pláž iba pre nás v podstate. Ukážete preparkovať motorku. No a pozrite, plastové lehatka a presne pre nás tu sú neplastové. Akože nič proti tým plastovým, ale
Fakt, pozerala som ubytka, krásne ubytko a tam, že plastové lehatka, no akože nechceš ležať na tom, keď môžeš ležať na niečom inom, akože nie som, že, a možno som vyberavá, ja neviem, ale proste je to lepšie, keď už si za to platíš. Teda vlastne my si ani neplatíme, to máme free ku nápojom, takže sme si objednali ešte aj drinčok, máš k tomu lehatečko. Volá sa to tu, že Cannabis, nejaký bar. Cannabis Club. OK. No na zdravíčko. Lehátok sme sa presunuli sem. Pozerajte ten výhľadík, tak to tu máme. Toto takto. A idem si dať masaman curry, lebo to nie všade majú a tu verím, že bude dobré. Stojí to tu asi 2-krát viac než inde, ale nevadí, lebo za toto miesto ten príplatok stojí. Platíš za lehátka, za to miesto, za ten výhľad, proste tú pláž. Treba to zavolať, čo tu musia upratať, zavolať, čo vodu musia dolievať, to nie len tak. To je ešte málo, ty kokos. Tá voda furt prchá. No. Treba to tu aj podporovať, nemôžeme odtiaľ tu len presne tak, treba sa aj niečo dávať. Presne tak. A ty si čo dal? Ja som si dal poté. Nám doniesli, vyzerá to fakt veľmi dobre, aj to vonia dobre. Lukáš má teda to pataj. Verím, že bude dobrý. A sme v takejto chatke, takto na pláži. Dobrú chuť, lásko. Dobrú chuť. Perfektný, takýto kokos, dobrý. A že to prestriedavať vodou. 70 centov, to je masaker. Moje čeličko. Dovidenia. Sa úplne zamilovala teraz na prvý pohľad do tohto obrazu. Toto mať nejakej tajskej vile, pod tým gauč, nejaký čierny, biely, všetko. Wow, úplne si to mám predstaviť. A zoberieme do lietadla. Jak Rubikovú kocku. Dobre. Keď tu budeme žiť, ale je nádherný. Bude to jednoduché. Krásny. Áno. No, takže dnes tu máme takéto obžerstvo mierne. Dali sme si k tomu takéto fazulky. Chutí to super. Fakt na to, že takto vyzerá dosť dobre. Toto nevieme ešte ako chutí. Toto vyzerá brutál, to je chicken cashew nut. Ale tu vyzerá fakt, že dobre. Aj keď s paradajkami som to ešte nejedla. A ty máš čo? Ja mám žltý pataj. Žltý pataj. Vlastne žlté nudle namiesto normálnych, lebo už som dneska aj pataj mal a nemôžem mať 2 pataje za deň, takže som to ofejkoval takto. Nemôžeme. A nevieš, jak sa to volá? Žlté nudle s kuracím. Dobrú chuť. Haló! Ochutnám. Ochutnám. Tretí po raňajočkách ideme si zacvičiť. Klasika, zastávka tuna. Takto na recepcii. Pekné to tu je. Vodu máme, môžeme ísť na pláž. Harmonika! Sme si takto kúpili lístky, tu je také taxi s loďkami na ďalšiu pláž, vedľajšiu, tam sa nedá ísť pešo, musíme ísť týmto a vlastne tu sú také, že bez toho tripu idete proste iba ten taxíboat a to stalo, že 100 batov tam, 100 batov späť, čiže spolu 400, to je nejakých 10-12 eur. V takomto stánku si to kúpite, to máme vlastne od domu tých 5 minút motorkou a ideme takouto nejakou loďkou. Uvidíme, aké tam bude pláž, čo bude veľa ľudí. Tam bude krásne, uvidíte. A vlastne odtiaľ vieme ísť ešte na vedľajšie 2 pláže, kam sa tiež nedá ísť inak. Toncaj a Branang Beach. Tak.
Tak, dobre to bude, fajn. Kúpila za nejakých 8 eur takúto bielu šatku, nech mi nezhoria pleca, lebo s tým som rátala, že si tu kúpim ešte takú nejakú bielu. A úplne taký dobrý matroš. Zaviažem a hotovo. To ideme ako skupinka, 10 ľudí. Ja už som celá mokrá. Sme sa vylodili na Riley Beach. Tu na vraj majú vily barziaké celebrity z Hollywoodu. Tak to ideme preskúmať. Tu sú akože tiež ubytka, len potom máte ťažké sa odtiaľto dostať tam, kde sme my, lebo musíte chodiť týmto boat taxi, ale akože ono to žije aj tu, že kľudne tu niekto môže ostať na 2-3 dní, popreskúmať to tu, lebo je to tu akože veľké. A my sme to urobili takto, že radšej ubytovaní tam a sem prídeme len tak omrknúť. Presne na toto sú super tieto vlhčené, senzitívne na tvár, na odličovanie. Lukáš, že si potrebuje rýchlo umyť tvár, lebo jak sme boli na tom taxiboat, tak nám špliechalo do tváre more. Ja si hneď spomenula, že to tu mám. Lebo aj cez deň, keď sa potíte a neviem čo, tak a som bez make-upu, tak je fajn si urobiť taký refresh presne týmto. Nech sa vám nezanáša tá pleť. Také jak pipi niečo. To bude strašne dlhý vlog. Pozrieš si ho aj ty? Čo? Pozrieš si náš vlog? Nie, skontrolujem. Čo to môže byť? Čo som tam dala? Ty tvoje šmirglové ruky. Normálne, že peeling. Všetko jedno. Dobre, ďakujem. Má koláčiky. Vídové. Jakže dalo? Chceš? No, ako ku kave. On jaký ale, tak? Čo si povedal, že ku kave? Kave. Pozri, tu som ti našla tieto tighty. To dobre voní. A tu hneď máš toto, tak neviem, chceš odtiaľ to kúpiť? Môžem ti aj odtiaľ to zobrať. Tak vyskúšaj. A nie teraz. A kedy? Na večer? Keď dojdeme na izbu. Hovorí mi, že tieto sú také relaxing. A hovorím, že some fun. On že this is some fun. Možno, že kúpime koláčik teda na večer. A? Lukáš ma tu zmotená na Na koláčik. večeru. Ja som tak dlho nič takéto nemala, že... Ale nechám sa ja zmotať, čak ma poznáš. Masaker. Hej? Čistý masaker. No, oni si tu takto lezú. Wow, ja som išla niekedy. To by bola sranda. Objíma tá ona skala. A hej.
ten kmeň toho stromu, jak vyzerá? To kokos bola taká kosť alebo čo? Čo si? Takáto cesta vedie na Tonsaj, tak dúfam, že bude stať aspoň za to. Čo si? Takáto cesta vedie na Tonsaj. Dobre, stálo to za to, ako vidíte. Na pláži skoro nikto. Bol to boj, akože táto cesta, ale fakt, že nádhera. Krása. A takto vyzerá moje štúdio Tuna, kde som robila reelsko na tieto naše novinky krásne. Tebe to jak dobre približuje. Či kokos. A máme jeden úterák, lebo pánko si tak kde zabudol, že? No. Nádhera. Takto si predstavujem pracovať. Sočie. Sočie sen. No a ideme sa tu napapať na Tonsaj Beach, je jedna takáto rešteka, aspoň čo sme videli. A možno tu je ich nejaké ešte bufety tu sú. Dobre, nie? Paráda. Aj ja. Toto Hawaiian Bake Rice v takom ananasi, to je mega dobré, ak to dobre urobia. A Lukáš si dáva fried rice with chicken a ešte taký zeleník si dáme. A majú tu ceny ako hoci kde skoro inde v takých lepších. Není to nejaké, že úplne predražené, ale na to, že to je ostrov, tak super. Tu na ostrove ešte s takýmto výhľadom, to vyzerá normálne. No a hlavne videli sme, ako sem prevažajú tie potraviny, lebo tu vlastne nie je tá dostupnosť, všetko sa musia nosiť, čiže som čakala, že to tu bude aspoň 3-krát drahšie a že pôjde. To najmä za 400, včera na pláži za to 500. motorkou vedľa, tak tam bol A pár to bolo drahšie. zapadákové. No takže dneska na Tonsaj Beach máme takéto papaničko, ty si dal fried rice chicken. Ja mám niečo podobné, tiež taká pražená ryža, ale asi je tu viacej curry, je tam ananás, mám tam krevetky a je to takto v ananásku, jak to krásne. Takto ananásiku, čo si blázen? A tu sme si dali ešte takúto zeleninku, že nech máme k tomu, lebo tá žiadalo. ryža je taká ňuňu malá, tak aby som sa dojedol. A fakt, že na to, aký je tu fakt, že výhľad, jaká je to reštika na ostrove, tak to bolo, bolo to lacnejšie, ako včera, čo sme boli iba vedľa na pláži na motorke, hej? Takže pecka, oplatí sa sem fakt, že ísť. V tomto sú inak aj hrozienka, to je také na sladko. To je veľmi dobré, keď to vedia dobre urobiť a toto sú fajn. Dobre, no. Dobrú chuť, lásko. Dobrú chuť. Ja to nemáš koreniny. Moja napapkaný, spálený. Napapkaný, akože ma baví takto chodiť, pozerať si, ale nebaví ma to sa natierať a proste báť sa o seba, že horí človek. Báť sa o seba. To je proste v jednom kuse, že... Si daj na seba sieťku. A kde ju inak máš? Máš ju? Takže odporúčila nám brownies, sme sa sem vrátili, čo som nahrávala predtým. Chceli sme cookiesku pôvodne, ale tak nám predala toto brownie, krásne to vonia, že máme si zobrať toto, že 2 pre Lukáša a 1 pre mňa a ona hovorí, že ona si dáva 2. On či ona? Ona, nie? Ja To nevieš, ale ideme to zisťovať. A berieme to brownies. Berieme aj cookiesku? Nie, to stačí nám to proste, ja sa chcem aj dostať domov. OK, tak sa sem vrátime, keď to bude dobré. OK, sme to vymysleli. Dáme si 1 cookiesku a 1 browniesku. Či 2 browniesky? Ne, 2 browniesky. Ja si dám 1 browniesku a 2 cookiesky a ty si dáš browniesku a... You want cookies? No. Nevidel si, čo robil? Pozeraj, Na Riley som chcela presne toto zažiť, tieto opičky tuna takto voľne, lebo už sme boli na Maya Beach, ale to tam nebolo také ako tuna.
Ale fakt si pred nimi treba dávať pozor, lebo oni kradnú. Nielen telefóny, aj tu na. Aj teraz sme videli, a ich ho odháňa. Jak jednej čorla normálne chleba. A my sme akurát išli s tými koláčikmi. Fú, jak to líže. My sme išli s tými koláčikmi, čo sme si kúpili, tak hovorím Lukášovi, dávaj bacha. Akurát jednej čorly chleba, no. Pozor, lásko. Počkaj, tu mám 3. Musíme natáčať všetky koláčiky. No ty si ich natáčal tu 4 minúty. No pardon. A nemôžem si natočiť, že máme takúto kúpisku. Pozor, Rýchlo zober to. Sa nepolitajte, tu je to legálne. Legálne je sladkosti. Takže to som pred opicami schovávala. No a takto nás naloďujú na boat taxi, na ten Longtail. A bolo tu nádherne. Nestihli sme Pranang Beach, čo je za týmto útesom. To je až 15-20 minút pešo a boli sme dosť času na tom Tonsai. A nevadí, asi sa sem vrátime, lebo tu je krásne mega. Tak to idete, no, s vecami. No vlogujem. Čo robíš? Vloguješ? Vlogujem. Čo hľadáme? Masáž. Bez chlapa. Dneska ideme povedať, že žiaden chlap, lebo včera kto videl? Una? Na rovinu. No boy. No boy, no boy. man, no lady No boy. lady boy. No, lebo Lukáš má traumu z toho, že dostal chlapa. Nepovedal si, že ho nechce, tak to tak dopadlo. Čo, keď tam dojdeš a normálne zavolajú Jožo. Bol si v tranze, že? Obsadené tá Bol v tranze, ešte vyzeral fakt jak nejaký roboš. Nemal ani tú uniformu, kdežto mňa masírovala taká, čo mala aj rovno šatu. Rovno šatu mali všetci. A ja som mala mali včera všetci, najlepšiu ale masáž, on mal zlú. Normálne Jožo. No a predtým sme to mali vymenené, ja som mala takú, že som ani necítila a on mal zase dobrú. Takže takto máme na striedačku, tak som zvedavá dnes. No nahúckala som Lukáša, že the best one pad thai, že tento stánok, keďže sa špecializuje na pad thai, že by mohol byť dobrý, tak Lukáš sa už zmotal, že miesto Big Papa ideme sem. No povedz, lebo... Vracali, bola tu rada, jak blázen, čakali sme 30 minút na jedlo. Tak toto tu je plné, bolo to úplne full. Ale... Ani vizuálne. My už si čítame myšlienky, jak sme spolu, ale zase ja mám panankári, ktoré je veľmi dobré, takže no, aspoň ja mám dobré, no. Je úplne plány, aké by tam nebola Liberta omáčka. To ma mrzí. Nechám ti z môjho? Ani tamarindu tam necíti. No, ani arašidy tam nemáš, máš? Už som si dosypal, ale Aha. málo je tam rezantov. A je taký svetlý nejaký. No. Jak si môžu dať, že bez pad thai? Dobre, no, skúsenosť. Ale môžeme to si povedať, že náš Big Papa je number one. Našli sme si fakt. Mohli sme ho prvý deň objaviť. No. Dnes sme sa trošku opustili, lebo ja som chcela cashew nut a soy milk, či čo to je, sweet milk. A Lukáš, Ona, mne je to jedno, ja budem svoju aj tak. že ja sa teším na svoju, ale jak som videla túto naloženú Lukášovú čokoládovú banánovú, tak ako doví. Ale moja bude bomba. No a dnes ideme opäť od nás z Ao Nangu na tú pláž, kde sme boli včera, lebo vlastne tam sú 3 pláže a my sme nestihli tú Pranang a tá bude podľa mňa ešte krajšia ako včerajšia Tonsai a Railay. Takže dneska to bude podľa mňa pecka. Chceli sme toho stihnúť viac, ísť večer na nočné trhy do Krabi a aj stihnúť Tiger Temple, čo je vlastne taký chrám, ale tak jak tam vidíte. No, je len 9:45 a my už sme na Railay Beach. Opäť tým taxi bol do 10 minútiek od nás. Dnes sme neboli ani vo fitku, boli sme iba na raňajkách a
teda takto nám to vyšlo parádne a ideme pozrieť tu Pranang. Takže som zvedavá. Takáto grupisko. Ideme na tú beach. Toto je nádhera. Naživo je to krajšie. Krásne, takto bez tých ľudí. Nie je tu až tak moc, lebo tu funguje jak... Asi si pôjdeme nájsť nejaký iný flek. Ale krásny piesoček. Nevychytali sme dneska ten vietor, no, škoda ho. Krásny piesoček. Aj vodička. Piesok je všade, len nie na pláži. A nie, je ho tu dosť, ale mám ho fakt, že aj v zuboch, v očiach, všade. Máme tu škrípku. To je štípka. Zaujímavé. O tom je ľúto. A chceli sme ísť pozrieť aj túto Lagoon Beach, alebo teda to je zátoka taká. A nakoniec sme si to rozmysleli, lebo sme našli cestičku, ktorá k tomu vedie a to je prosím pekne toto. Masaker. A na fotkách som to pozerala, ako je to pekné, ale nič viac tam nemôžete, to pozriete a idete späť, tak to nám za to nestalo, no. Ľahko si urobiť na tej skale. No a hlavne takto sme obutí a mne už táto šlapka sa otvára teraz, čiže bohužiaľ. Ja mám tu ani mačky za sebou. Došli sme z Pranangu, ja som si dala green curry, predstava bola ako to panang curry, také, že proste miska, je to tak vyzeralo na fotke. Aj na obrázku tak bolo. A donesli to takto, no aspoň nech to je dobré, nevadí. A išli sme popať našemu Big Papa, ale není doma, ešte nemá otvorené. Chceli sme istotu, lebo večer ideme na trhy a tam budeme ochutnávať hocičo, takže vás zoberieme so sebou. Ale Lukášov pad thai vonia dobre. A je veľká porcia, takže uvidíme. Aká divočina. Nádhera. Mňa proste úplne fascinuje táto ich džungla, proste to je pre nich, jak u nás les. Proste. Ideme na okolo krávy, aby sme sa nemuseli trepať cez mesto. Ale je to tak nádhera. Dobre sme tady prišli. Miestni domorodci. Psíček, pozrite, aký je vychudnutý. Ja by som ich všetkých zobrala. Môj, ahoj. Ahoj.
Ježiš. Tu sú ti schody, tak ideme na to, nie? Dobre som to vymyslela? Čujeko. Všetko. Kraby. Letenky. Dobre, hej, no. No, mne stačí ostať v bode, mne je tam dobré. Svietené normálne jak v Miami. Palmičky. Všade ganja. Musí byť. A kľudnejšie. Jedlo, tak to by sa končilo. No sme na tých trhoch a vyzerá to tu super akože. A máme taký krásny full moon. A ideme niečo zjesť na masáž, kúpiť battery banku alebo nejak dobiť telefóny, lebo nestíhame, keďže nie sme ani na ubytku a jedna battery banka sa nám ani dobre nenabila. A tak aby sme, a strašne nám žerie, keď sme na nejakých plážach, kde nie je dobrý internet, alebo GPS-ku, keď máme mapy zapnuté, takže musíme toto poriešiť. Neviem, čo to je, ale takéto dneska si budeme jesť, inak moc takéto jeme väčšinou tie, čo nie že poznáme, ale také hotové jedlá, nie takto so stánkou. Ale dneska sme si povedali, že presne dnes to bude o tom, že poskúšame hocičo, tak snad nám nebude zlé. No tak našli sme tie trhy v Krabi a ideme skúšať nejaké blbostičky, tak som zvedavá, no, že čo nájdeme. Ukáž toto, túto pozri. Ale to ako dosť super, ale teraz to tak fancy. A dáme si asi mango rice, lebo to ešte nejedli, že taká maslová kukurica, už minule som to videla a hovorím si, akože veľa ľudí tu teraz na to stojí a môže to byť zaujímavé. Teraz tam bola aj so syrom a Lukáš mal na raňajkách kukuricu a hovoril, že bola strašne dobrá, ale to bola také, že obyčajné, takže to by som možno aj vyskúšala. Tak
ideme ochutnať prvé. To chcel Lukáš vyskúšať, tak ideme na to mäso na špaličke. To bude asi niečo podobné jak satay, len je to takto urobené. Nejaké barbecue alebo čo. Spicy, sweet, chili, chicken. OK. A ja najskôr, že dobre si dala miesto hneď vedľa kuracieho, že také alma papričky, chili a tak. A to je sladké. No, druhý pokus. Ideme koštovať lososa takého grillovaného, že to spicy, neviem či tam vonia to ako citrón a cesnak a nejaký spicy, nejaký chili. Dobrá. Nám poradila kamoška, že je dobrá. Hej. Akože ja robím lepšieho, ale... Ešte som nejedol od teba Ale lososa. dobré akože. Lososa na špajdle som ešte nejedol od teba. Urobím. Hej. Dobrý nápad. Ňam. No, dobre. To je dobré. Budeme si brať len po jedno, lebo predtým sme boli, že zoberme si kuracie, každý bude po jednom a potom mi to moc nechutilo, lebo tam bolo parčo v tom. Dobre. No tu sme si zobrali niečo pudingové s kokosovým mliekom, ale toto podľa mňa vyzerá dosť zaujímavé. Musíme sa ísť najesť. Musíme sa ísť normálne nájsť, hej. No a inak Halus, oni tu normálne si fičia na takýchto QR-kodoch a takto platia, hej? Halus. Že proste na trhoch. A proste máte tu QR-kody. Toto bude podľa mňa taká bomba. Predo mnou urobili asi 5 sáčkov, ale ja som si vystala radu, lebo takú už mám chuť na to. No. Prečo? Lebo chcem iba zeleninu. Podľa mňa to bude lepšie s rýžou iba. No dobre. No. Je rýže? Áno. No neviem, lásko, to je kokos Je. na schválení. Ale ty si kokos. Čo to je? Ja neviem, čo to je. Dobre to bude. To je naschválení kokos. Dobre, pridali sme Lukášovi rezance, lebo už tu boli reklamácie, sťažnosti. A toto bude podľa mňa, on kúse pataj. Toto bude podľa mňa strašne dobre, lebo ona robí sama tú marinádu. Čerstvé všetko. A nemajú tu normálne ani po slovensky. Vybereš len to ja toto? Môže byť. Jakže svoje. Však daj dokopy, ne? Z tohto daj aj 2, 3. Tohto? Áno. Tak také srdečko ti dám, hej? Dobre. A to pod tým je opečenejšie. Dobre, opečenie. Toto? Dobre. Chceš aj ty krabiu tyčinku Áno. ešte jednu? Krabiu tyčinku ešte jednu. Daj jednu párečku. Párečku, keru, tuto? Hen tú druhú. Tuto? Tu. Tuto? Nie, tu. Tuto? Áno. No dobre, ja by som skôr túto červenú, takú som ešte Tak nejedol. daj aj červenú. Hej, aj? To pojíme? Však 10 ich zoberieme, ne? Dobre, tak 10 doberieme, kto to pojí? Tak nemusíme až 10. Toto sme chceli? Toto? Toto? A nie, treba Ktoré? 10. Nemusí byť 10, To lebo to stačí. nepojíme. Ešte sme chceli tieto rybky. Toto? Fish, yes. OK. To stačí. Nie, A ja- ketla je strašne Na zlatá. začátek, OK. Ďakujeme. No, v rýchlosti vám takto natočím, čo ideme teda papať. Tam je ten šalát, ja som trošku sklamaná, lebo Lukáš ma prehovoril na tie rezance, ja som mala vyslovene chuť na zeleninu, ale je to fakt, že dobré. A je to dobre ochutené a nejdem vymýšľať, že si idem brať nové. A k tomu teda z vedľajšieho stánku takéto krabie tyčinky, vypražané, ale je to dobré, mekučké, úplne také dobré mäsko. Kuracie tu je, potom je tam nejaká ryba, parečka a nejaké kuracie balls, kola, všetko toto nás vyšlo 95 batov, to znamená, že 3 eurá. A Táto takto tu jedna krabia tyčinka, že 13 centov. 5 batov, no. A takto pekne to tu vyzerá, kde sme si našli miestečko, oproti sú tie trhy, takže si tu takto chillujeme na moriku. Tieto ich brownie povestné, to je fakt, že dobré. Mali to raz aj v nejakom lietadle som to jedla, ale aj takto po trhoch to majú, takže to asi tiež vyskúšame. A tu majú zase tieto halúze. Nejaká pena.
What is it, please? And this crepe roll, this inside white color is whipped cream. Majú takéto pekné sushi. No a tu sú tie kuracie čreva, ktoré ešte nie sú opečené ani vysmažené. Pečenky nie sú. Kurace. Tu na... A kde to hrybiky? Alebo takto. Toto netuším, čo je. Toto by som najradšej zobrala domov, ale neviem, či môžem. Aj 3 kg mám podváhu inak, tak by som mohla. Že si to nepribrala? Schudla, hej? No a toto je ten ich durian, čo je smradlavé jedlo a do veľa reštík hotelov je s tým, normálne máte to na dverách, že zákaz s tým vojsť, normálne máte zbraň a vedľa tento durian. A my sme si raz dali tú našu obľúbenú aj s cream roll a sme, že dáme si toto, lebo však chceli sme ochutnať, ne, a to smrdelo jak zhnité, okrcané ponožky. Neviem, či si to náhodou nedojedol. Je to dosť možné. No dobre sme sa napapali, ale ešte niečo chceme nájsť. To ma nezaujalo moc, teda vôbec. No a teraz máme round 2. Išli sme k tým istým, ja som si dala teda ten šalát bez tých rezancov. Tu sme si dali zase taký mix, ale hlavne to kuracie, lebo to bolo super. A takéto vymýšľance, krabikov, neviem čo, tyčinky. A toto stálo celý tento, ešte to, čo má Lukáš v rukách, že 40 batov, čo je 1 euro, prosím pekne, hej. Toto tiež stalo 40 batov a tu na toto tiež stalo 40 batov. Sme si zobrali 4 také kusky suši, ale takého naloženého, že tam je normálne tuniak, neviem aká omáčka, vyzerá to fakt dobré. Otvor, mám. Mňami, kaviár, neviem čo, takže ochutnáme chobotnička tam je. Kamoš mi hovoril, že my sme sem došli reálne šetriť. Keby sa stravujem doma, tak míňam peniaze. Hej no. Keď sa stravuješ tu, tak vlastne šetríš. Hej. Takže chod na dovolenku a ušetríš si peniaze. Výhľad máme na takýto krásny sumrak. Lukáš hamižný si to v tom vymáčal, jak neviem čo, a také wasabi. A ešte mi to pred chvíľou hovorí, že... A ja si pamätám raz v Lamaji sme sa tak prejedli týchto pičovín, že nám v noci bolo zle. A ja hovorím, že no, ty. No a Lukáš si kúpil taký tender, nejaký oný. Tam bude šlahačka, čokoláda. Ježiš, to slow motion, to ťa mám pretočiť potom, či čo? Čo hovoríš? Dobre to je, paráda. Hej? Daj mi. A je to také, že taký slabší čierny princ. No a takto vyzerá nočné Thajsko. Ideme z Krabiku nám do Aonangu, kde to žije oproti tomuto. A týmto by som vlastne chcela ukončiť tento vlog. Ak vás bavil, budem veľmi rada, ak mi dáte nejakú spätnú väzbu, like, koment alebo odber, keďže je to môj prvý vlog, tak ma každá vaša odozva poteší. A pokiaľ vás teda bavil, tak pozrite, či už náhodou nie je vydaná aj druhá časť. A pokiaľ ešte nie, tak si na ňu ešte chvíľku počkajte.